Vítajte v štvorhviezdičkovom hoteli Grand Hotel Permont, ktorý sa nachádza v západnej časti Vysokých Tatier. Vďaka svojej unikátnej polohe ponúka pestré možnosti trávenia voľného času, v zimnom období najmä bežkovanie alebo výlet do lyžiarskeho strediska spojený s lyžovaním. Ale nielen to, hotel ponúka množstvo doplnkových služieb v rámci hotela. Hotelový wellness komplex Permont Paradise má 5 častí. Sauna Paradise je komplex saun, parných a vodných kúpeľov, spolu 27 atrakcií. V bazénovej časti Aqua Paradise sa nachádza veľký plavecký bazén 25x12 metrov s atrakciami ako perlička, masážne trysky či masážne chrliče. Okrem toho je tam veľká výrivka s výhľadom na majestátny štít Kriváňa a taktiež dojazdový bazén pre 63 metrov dlhý tobogán a širokú šmýkačku. Pre najmenších je pripravený detský bazénik samostatný s rôznymi atrakciami pre deti. V hoteli sa nachádza jedna reštaurácia a 4 bary. Lobby bar, denný bar, wellness bar a nočný bar.